pekne plynulo. Meno. Hello, Mario Koki, qualification workout at the throwdown. Workout 3, category men's scout. Let's get trainings. 3. Ukázal palcom, že to aby ste vedeli, hej. Počkej, ukážeme osku. Po amerikánsky. Dobre. 10. A tu je 20. Krásne. Dobre, poď na trastre, to si potom spojíš ešte. 20. A 5. 5. 5, 4. OK. Poď ukázať, že kde budeš robiť stoječku. Doraz. Doraz. OK. Zero to hero. A ideme ešte segmenty. Poď, Majči. Tu. A tam. OK, trim. Polož. Bang. Áno. Drž. Bang. Ďalší. Nové parkety dávame, to premeriavame. Parketovku. Tu bude taká plávajúca podlaha, že koniec. Nejaký dymo. Judge Ema Kaňová. Kto je judge? Míša, ty si judge. Certifikovaný online s elektronickým papírom. Tak toto dáme, aby to bolo vidno. Fešaku. No. Začnem. Nechceš. Hej, áno, tak. To stačí. Áno, hej. Spúšťame odpočet fešáku. 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Dva po minútke ešte.
Ešte 2 minútky. Ešte 2 minútky, 10 máš pauzu. Minuta a pol. Minuta 20. Prsty za čarou musíš mať. No že tam máš tú čiaru. Minúta. Päťdesiat sekúnd. 50. Štyridsať. Čo? No však... 35. 30.
25. 20. Môžeš si ľahnuť na zem už. 15. Tak musíš začať aj skončiť, hej? 10. 5. 4. 3. 2. 1. Všetci krčia prsty, všetci. Poď hore, dávaj. Ešte. Ale nemôžeš skrčiť. Ešte jeden mečí. Ešte, tak. Dole musíš skončiť tak, jak si začal. Tak. A vypadí. Mači, Mačo. Na hrude si musíš. Poď. A ideš. Krásne, Majo, poď. Ešte jeden. Dobre. Ešte 3,5 minútky, Majči, dávaj. Poď. Tak. Tri minúty. A ideš, poď, lez na tú stenu, poď, Mati. Aj, poď. Ešte. Dobre. Poď dole. Ešte jedno. Poď, Mati, poď, poď. Poď jedno, ideme na výsadu. 2,20. Či 30. Dvíhaj sa, poď. Poď, dávaj, dvíhaj sa. Tak. Na zem. Tak. Poď, Mati, poď. Ide, Mati. Pekne, Majči, ešte jeden krok, poď. Otoč. Už uber na seba, toto je easy, poď. Poď. Miška, doprava, chyť viac, lebo už nebude vidno. Tak, to je on čo, pekne, poď. Len prísuň a choď. Minúta 20. Ešte jeden. Dobre. Minúta 10. Dávaj, Majči, toto musíš dokončiť. Minúta. Poď, Majči! Poď, prosti to, ešte. Tak. Štyridsať sekúnd. Ešte. Tak. 30.
25 sekúnd, Majči, dávaj, poď. Za 2 body máš tento. Wow, wow. 15 sekúnd, dávaj. Ešte. Dobre. Po dole. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.